Dobrý. Ja poviem iba taký akože minimálny úvod a potom iba poviem ten Eurofondover kandál. Že... Ty to máš toto? Nie, nemám to, to je nič, toto mi je odtud, koniec. Ja si to musím večer, lebo ja to neviem piť, či to potom. A bol som opäť na nočná. Ja mám iba na čítanie, to sa nedá operovať. Som ti zesiel, že také operujú jedno oko, že budú si tým koľko pochopiť. Ďakujem, že ste prišli. Pekné leto.